Instantné riešenia v živote často nebývajú tie najšťastnejšie. Podobne je tomu podľa mňa aj pri instantnej káve. Sice ušetríte chvíľku čas jej prípravou, ušetríte pár centov tým, že si nekúpite zrnkovú kávu alebo nejaký stroj, no konečný výsledok vás častokrát sklame. Dnes si povieme, ako vznikla instantná káva, prečo by sme ju mali a nemali piť. Vítajte v ďalšom diele Kávovlogu. Kde sa vzala instantná káva? Prvá zmienka pochádza z Británie z roku 1771, kde John Drink si prvýkrát nechal patentovať takúto rozpustnú kávu. Tento rozpustný nápoj však vznikol až v Amerike, kedy japonsko-americký vedec Satori Kato v roku 1901 urobil prvú takú stabilnú kávovú zmes. Satori Kato najskôr vyvinul túto techniku a použil ju na výrobu instantného čaju, až neskôr použil na výrobu instantnej kávy. Masová výroba začala až založením prvej továrne na instantnú kávu, ktorú založil belgický emigrant Washington v roku 1910. Popularita tohoto instantného kávového nápoja začala rásť enormne hlavne počas prvej a druhej svetovej vojny. A takým príkladom toho je, že v Švajčiarsku v roku 1938 vznikla fabrika na výrobu kávy Nestlé, ktorú asi poznáte doteraz ako jedného z najväčších výrobcov instantnej kávy. A z tejto americkej pobočky si vlastne zabukovala americká armáda všetok ten vyrobený obnos kávy pre svoje účely. Takže všetko to vlastne putovalo na front počas druhej svetovej vojny. Teraz si povieme niečo o výrobe instantnej kávy. Sú v podstate také dve najznámejšie metódy. Jedna pracuje s vysokou teplotou a jedna pracuje s nízkou teplotou. Tá s tou vysokou teplotou sa nazýva sušené rozprašovanie. Je to teda založené na tom, že sa urobí taký silný výluh z kávy, ktorý následne vlastne prejde teda vysokou teplotou, odperí sa z neho voda a vzniknú takéto granulky sušenej kávy. Takáto káva sa vlastne ľahko rozpúšťa a dá sa povedať, že celkom dobre vyzerá. Pritom studenom alebo pri tej chladnej mrazivej metóde sa urobí taktiež silný výluh z kávy. Tá káva sa zamrazí na minus 40 stupňov. Následne sa ten ľad vlastne rozomelie a odparí sa taktiež voda a vzniknú takéto kryštáliky kávy alebo takéto granulky kávy. Pri tejto metóde mrazom si táto káva skôr zachová svoje aromatické a chuťové vlastnosti a preto ju často používajú kvalitnejší výrobcovia. Častokrát ale naozaj záleží od toho daného výrobcu, ako tú kávu spracuje, také tie drobné nuancy pri výrobe, akú kávu použije pri tej prvotnej výrobe, akú tú surovinu vyberie. A potom častokrát sa napríklad aj stáva to, že ak chcú výrobcovia ušetriť peniaze, tak namiesto kávy použijú aj iné ingrediencie, ako napríklad nejakú cigorku, nejaké obiloviny alebo sušené figy. Z toho celkového podielu instantných káv je takmer až 30% takýmto falzifikátom. Teraz na tú instantnú kávu pozrieme zblízka v porovnaní s čerstvo praženou kávou, teda zrnkovou. A pozrieme si na jednu stranu teda plusy a na druhú stranu aj minusy. Také prvé najväčšie minus je za mňa to, že netušíme vôbec, odkiaľ tá káva pochádza, odkiaľ, ako bola vypestovaná, či bola vypestovaná zodpovedne ku životnému prostrediu a ku farmárom. My vlastne o tej prvotnej surovine nevieme ani, či to je arabika alebo robusta, či je z Ugandy, či je z Vietnamu, či je z Brazílie, či je z Kolumbie. Takže naozaj je to akože veľmi otázne. Potom tu vstupuje aj taká vec, že skladovanie kávy. Keďže nevieme, ako tá káva bola skladovaná, jednak teda pred prážením ešte v zelenom stave a potom po upražení po upraženom stave. Častokrát sa totiž to stáva, že v tej káve sa potom nájdú rôznymi laboratórnymi testami tzv. Mykotoxiny, teda plesne, ktoré teda ukryté v šálke kávy určite mať nechceme. Ďalším veľkým mínusom je necitlivé práženie kávy, myslím teda tej instantnej. Samotné praženie kávy je veľmi dômyselný a remeselný proces, do ktorého teda jednak vstupuje pražiar, ktorý v podstate tú kávu, to praženie ladí a ladí a ladí s láskou a s praxou a so skúsenosťami, až kým nie je spokojný s jej chuťou. A potom súčasne aj technológia, ktorá mu vlastne v tomto všetkom pomáha a pomáha mu sledovať teplotu, vývin toho zrna, tlak a všetko okolo toho. Všetko o pražení si povieme ešte v zvlášť dieli Kávovlogu. Tak pri tej instantnej káve to častokrát býva také necitlivé.
Ide o takú priemyselnú výrobu, takže v podstate oni to potrebujú čo najrýchlejšie upražiť, aby bol ten výsledok čo najsilnejší. Takže častokrát, rovnako ako nepoznáme to skladovanie kávy a ten pôvod, tak nepoznáme ani ako tá káva bola upražená. A teda najčastejšie to býva necitlivo, rýchlo a častokrát sa tá káva aj spáli a vznikajú tam teda aj také látky, ako sú akrylamidy. Určite ste o týchto látkach počuli a určite ich piť nechceme, pretože sa spájajú s rôznymi vážnymi zdravotnými následkami. Ďalšie veľké mínus je teda akási, že chuťová variabilita alebo nejaké chuťové vlastnosti, ktoré tá instantná káva jednoducho mať nikdy nebude. Keď si zoberieme nejakého skutočného kulinárskeho gurmana, ktorý má rád jedlo, tak určite sa nebude rozplývať nad chuťou instantnej polievky a rovnako teda aj nejaký kavičkársky gurman sa asi teda úplne nebude rozplývať nad chuťou a aromou instantnej kávy. Je to teda tým, že tá instantná káva tým procesom v skutočnosti naozaj, že chuťovo veľmi utrpí, aj tým, že tá prvotná surovina, aj to práženie teda úplne nie je ideálne, ako sme sa rozprávali. A preto čerstvo prážená káva, o ktorej vlastne viete, odkiaľ prišla, ako bola prážená, že bola dobre skladovaná, tak tá úplne ponúka iné chuťové tóny, iné chuťové nuancy a úplne iný chuťový zážitok, ktoré nám instantná káva nikdy ponúknuť nemôže. Zatiaľ, ako si pripravujem filtrovanú kávu z našich čerstvo prážených zrniek, si môžeme povedať dve hlavné výhody instantnej kávy. Príprava takejto filtrovanej kávy mi trvala všeho všudy aj so zovretím vody, aj s pomletím kávy približne 2,5 až 3 minúty. Na druhú stranu teda instantná káva, ak ste ju niekto pripravovali, tak určite viete, jej príprava je oveľa rýchlejšia a jednoduchšia. Takže iba si nasypeme granulky a zalejeme vriacou vodou. Prvý taký hlavný bod, teda taká hlavná výhoda je práve rýchlosť prípravy a pohodlie, dá sa povedať. Druhý taký bod je istá finančná úspora, alebo teda nejaké nižšie náklady na výrobu alebo na prípravu jednej tej šálky. Jedna takáto šálka filtrovanej kávy vyjde približne na nejakých 20 až 25 centov, pričom približne výroba tejto instantnej kávy, tejto šálky, tohoto pohára vyjde na nejakých 11 až 15 centov. Samozrejme záleží od danej kávy, daného výrobcu a receptúry, koľko gramov kávy použijeme. Takže piť či nepiť instantnú kávu? To je otázka, na ktorú si ale musíte odpovedať sami. Dúfam, že teraz to budete mať už trošku jednoduchšie po tomto diele kávovlogu. A u nás v pražiarni v tom máme samozrejme jasno, po ktorej šálke kávy siahneme. A ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom diele. Majte sa pekne.